minulom dieli Minecraft Skyblock ste videli to, ako som 7-krát zomrel, následne to, ako sme postavili túto extrémne efektívnu farmu na jedlo. A ešte pred začiatkom videa ja vás chcem extrémne poprosiť hod like a odber. Díky. Jo, ľudia, ja som Nejo, vítam vás pri tomto novom videu. Samozrejme, dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ľudia, jak sa máte? Sú tu prázdniny a dneska v tomto videu budeme stavať takú, akéby farmu na coiny, lebo mám 2000 coinov a to je fakt málo, ale najprv musím postavať obrovskú cobblestoneovú plochu. Takže poďme na to. Takže ľudia, ako ste teraz mohli vidieť v tomto timelapse, tak som celú túto plochu urobil a vlastne inak ja som vo skrine hral fakt celkom dosť, asi hodinu aj pol a celý náš skyblock, ako môžete vidieť, je oplotený až na túto farmu, ktorú budeme dneska stavať. Pretože tu, ako môžete vidieť, sú betrútky, čo sú teda cvikly, ktorých ja mám fakt dosť a vlastne dneska, keď si dám sell items, tak tuto tieto betrútky sa dávajú aj seedy, ale aj samotné plody sa dajú predávať a vidíte, že za 599 kusov mám 1700 coinov, čo je fakt dosť, takže toto bude len taká farma pre mňa na coiny, aby som potom v ďalších videách, keď budem niečo potrebovať kúpiť, aby som to mal za čo kupovať. Dobre ľudia, takže ja si teraz idem naťažiť potrebný cobblestone na to, aby sme to mohli ešte asi oplotiť, aby to bolo trošku bezpečnejšie. OK ľudia, takže ešte sem dám tento drevený plot. Ono sa nespojí kamenný s drevený a môžem cez to prejsť? No, dúfam, že nie. To je problém, lebo ja som akože taký truľko, že ja dokážem prejsť aj cez toto v behu, hej, akože toto byť problém. OK ľudia, a s nápisom cez celú obrazovku Quest Completed môžeme ísť oplocovať celý tento náš, čo to je, farmu. Budem to volať asi farma, není to zdroj jedla, farma to nazvem proste. Takže ideme oplotiť celú túto farmu. Ideme ťažiť, ťažiť, la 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 la. Mne by sa najviac teraz hodil ten stone cutter. Tu je tak, kde je tu. Toto by sa mi najviac hodilo na tie chleby, lebo takto sa o mnoho ťažšie. No ale by the way ľudia, ja si teraz môžem kúpiť túto ďalší cobblestone generátor, čo vlastne znamená, že už nebudeme mať iba 3, ale budeme mať 4 cobblestone generátory, ale nechcem si kúpiť 4, kúpim si jeden. Asi 1000 coinov, to je celkom v pohode, takže kupujem cobblestone generátor a môžeme ísť ďalej ťažiť. OK ľudia, takže pre vás to bolo asi 5 sekúnd, pre mňa 15 minút, ale máme naťažený stack aj niečo cobblestoneu a takže ľudia, prečo sa mi mne sa odpojila no, dobre. Haló? Mne sa odpojila aj klávesnica s myškou. What? OK ľudia, a teraz nám ostáva už iba dooplotiť
túto farmu a dobre, už fakt dúfam, že budem mať dosť. Yes, kámo, yes, to je super, lebo ja som fakt asi 5 krát musel ťažiť a nedá sa to preskočiť, kámo, yes, konečne. Ja si musím ísť teraz ešte trošku urobiť poriadok v inventári. Takže ľudia, a teraz tu idem urobiť ešte druhý riadok a ten druhý riadok bude určený na pumpkiny, to znamená na tekvice a je to kvôli jednému questíku, ktorý mám a dúfam, že budem mať dosť hliny, ale hej, takže ľudia, idem tu teda dorobiť tento riadok na pumpkiny. Inak ja teraz neviem, či ti pumpkiny budú rásť aj na dreve. To je otázka. No neviem, za skúšku nič nedáš, takže to tam nechám a idem robiť ďalej. A ľudia, teraz aby sa nám tu nespawnovali monštrá, tak to tu celé otorčkujem po celom objeme. Ľudia, osvetlenie máme konečne hotové a teraz môžeme ísť dať preč túto našu úrodu a nasadiť novú. Ľudia, takže máme plný inventár a ja teraz, ako môžete vidieť, plním quest. Máme zjesť jeden stack týchto betrútiek, týchto cvikiel, ale vidíte, že jedna mi zaplní takú 3/4 toho hangerového baru, takže to je celkom dosť na nič, akoby, no. Ale teraz, keď dojdem túto za pánom šéfkom vesničanom, dám mu sell items, betrútky, tak tak toto, mne sa ako Minecraft, počkaj, tak ho naštartujem znova. Takže ľudia, Minecraft som musel reštartovať, ale ako vidíte, celkom dosť mi to dalo peňazí, to znamená, za mňa sa to celkom oplatí. A môžeme to ísť možno robiť ďalej, ja si tuto ešte tieto pozbieram, čo mi tu popadali. Prečo mám takého tušáka, že mi nerastú tie pumpkiny tam vedľa? No to keď tak potom asi vyriešim. Haha, ľudia, ja som miliardár, ja môžem takto rozhadzovať proste betrútky okolo seba. Haha, ešte si preprem pohľad, no čumte na mňa. No ale poďme teraz vyriešiť to, prečo nám tam nerastú sakra tie pumpkiny. Podľa mňa to bude na 100% tým drevom. To znamená, keď ho teraz v rýchlosti vymením za hlinu, no jasné, presne toto som aj čakal, tie pumpkiny proste vyrastli do 30 sekúnd. No ľudia, ale teraz ideme znova túto našu úrodu všetku sklidiť a potom ju nasadiť späť a toto budeme opakovať takých 6 krát po sebe asi. Ale ja ešte predtým, ako to celé urobím, tak si zbehnem sem domov, aby som si vykraftil nejaké čestky, aby sme mohli kam dávať, lebo vidíte, že ja toho mám plný inventár, aby sme to mohli potom všetko naraz predať. Tak ja si idem teraz pekne, krásne vykraftiť túto doleda, kde by mali byť tie čestky. Áno, takže si vykraftím 7 čestiek. No a ja si tie čestky položím niekam takto sem, všetkých 7 vedľa seba.
A teraz späť do práce. To sa mi fakt nechce. A inak ľudia, začali nám prázdniny, ako sa vám páčia prázdniny, ako si ich užívate, dneska je štvrtok, dneska začali prázdniny a taktiež hoďte zatiaľ nejaký komentár, koľkokrát si napríklad myslíte, že spadnem. Kamo, mne sa to už fakt nechce robiť. Ľudia, ja neverím, konečne ani neviete, koľko prešlo. Prosím vás pekne, prešli 2 hodiny a my to máme konečne hotové, ľudia. Ja sa ešte dojem týchto, čo to je, cvikiel, už na to ani nechcem myslieť. A pozrite, všetko toto som urobil a pozrieme sa, koľko v tých čestkách je cvikly. Ľudia, ja som tak happy, že to je konečne hotové. Ja to idem teraz ešte vytriediť, nech to vyzerá lepšie a ideme teda to potom predať tomu villagerovi. Uvidíme, že koľko za to dostanem. Takže ľudia, máme to hotové, pozerajte, tu sú CD, tu sú tiež CD a tu sú kerotky, áno, tu sú akože na polku. A ľudia, teraz si to všetko takto pekne poberem do inventára a ideme to všetko pekne, krásne popredávať. Takže sell items, toto a čo ti šibe, 2200 coinov. A to ešte chcem vedieť, koľko budú stať betrútky, lebo tie sú o mnoho vzácnejšie. Fúha. Takže znova sell items, beetroot seeds, 2240 coinov. Čo ti šibe, kamo, ja už teraz mám 16 000 coinov a vezmite si, že to sme možno tak v polovičke zhruba, čože 16 000 coinov, wow. Kámo, tak a teraz už vezmem asi z tejto čestky, vezmem za sebou ešte nejaké betrútky a to uvidíme, koľko bude stať. Takto a... Čože? Čo? Kámo, what? Ja som za tie betrútky zarobil za 800 betrútiek 2000 a za 1000 betrúcidov... Kámo, tak tie betrútky sa extrémne oplatia, ja to idem celé predať a uvidíme, že koľko bude mať peňazí na konci. Takže ľudia, ja som maximálne na 100% uspokojený. 33 672 coinov. Čo to má byť? By the way, ľudia, každý týždeň vo štvrtok o 18. vydávam videá, takže aj budúci týždeň sa tam kľudne kuknite. Nezabudnite hodiť like, odber, mne to extrémne pomôže. A díky za to, že ste sa pozerali. Čus!